Dobrý deň, vítam vás pri záchrannom audite pre váš projekt. Ďakujem za dnešný telefonát, kde sme si mohli trošku tak efektívnejšie prejsť tie vaše otázky a tie veci, ktoré sa medzičasom zmenili medzi tým, kým ste si rezervovali ten audit a tých pár dní, čo sa zmenilo v rámci tej projektovej fázy. Takže ja by som začal tým, že najprv porovnáme ten váš nový projekt s tým pôvodným, ktorý bol ako súčasťou toho, pri tej objednávke toho auditu. A úplne také na úvod nejaké zhrnutie, ako som už spomínal, ten projekt je vo veľmi dobrom stave. Celkovo rozloženie izieb alebo nejaké zásadné funkčné problémy som tam nenašiel, niečo také, čo ako sme sa bavili, že by ste potrebovali búrať alebo teraz momentálne riešiť nejaké veľké posuny priečok alebo to, ako ste mi písali, teda, že či tam je tá úzka chodba. A to si spolu prejdeme, ja to budem odpovedať postupne na tie otázky, ktoré ste mi napísali v tom dotazníku, ale máte to nastavené fajn, a dáva to zmysel aj z hľadiska dispozície na tom pozemku a poďme sa teda pozrieť, čo som tam našiel, čo ste spravili dobre a kde ešte je priestor na to zlepšenie v rámci tej prípravnej fázy, kedy ešte to je na papieri a kedy ešte si to môžete dať tomu projektantovi vlastne prerobiť alebo teda upraviť, aj keď tie zmeny nie sú tak zásadné, že by ovplyvnili celý stavebný projekt, ale je dobré mať to tam zakreslené už teraz, aby sa na to nezabudlo, aby potom v tých ďalších krokoch, keď už sa pustíme do tej ďalšej spolupráce možnej, kde by sme sa pozerali už na to presné rozplánovanie dispozície a tých rozvodov, tak aby ste tu už mali tak minimálne čas to premyslieť si, ako by sa to dalo ešte vylepšiť, pretože ten projekt občas, ako by som to povedal, sú tam niektoré detaily, ktoré nie sú úplne že funkčne a niektoré, ktoré som zistil, že nie sú úplne že presne správne rozmerovo, ale upokojím vás, sú to fakt len maličkosti, ale podstatné maličkosti. Tak poďme teda sa pozrieť najprv celkovo na ten projekt, ako ho máme. Už tu vidíte teda, že ja už tu mám nejaké stoly predkreslené, niečo, k tomu sa dostanem. Ja som si to takto pripravil, že vlastne mám ten projekt, ten pôvodný a ten nový, aby som videl tie rozdiely, čo sa zmenilo. Tak, v tom pôvodnom projekte a v tom novom vidím, že tu ste odstranili po nejakej konzultácii s projektantom to okno v kuchyni. Áno, ako sme sa bavili, tá svetelnosť toho priestoru tam bude dostatočná, čiže to okno z hľadiska nejakého prístupu alebo nejakého presvetlenia toho interiéru nie je vyslovene že nutné a ako to je na tom pozemku vlastne umiestnené, tak to okno by sa nachádzalo skôr na tej severnej strane, takže bolo by to také stabilné svetlo, ale toho svetla nie je to podmienka, že tam musí byť a minimálne sa vyhnete tomu, že tam budete mať oprskané okno napríklad od drezu alebo od varenia. A niekedy to inak sa tam ani nedá, keď už to okno je. Čiže keď tam budeme mať celú tú stenu, oveľa lepšie sa bude hľadať tá funkčnosť v rámci tej kuchyne a máte ako keby veľkú plochu, celú dĺžku, tých 4,5 metra, čo môžete využiť a nejako si to logicky tam rozvrhnúť. S čím vám samozrejme rád pomôžem potom. Takže tá zmena okna super. Čo som si všimol, pridali ste okienko do špajze, takže áno, môže byť, to je fajn riešenie. Ďalej tu máme rozšírené okno v kúpeľni. Tento detail, ja si ho tam ešte nechám, k tomu sa vrátime. Potom som si všimol, že ste vlastne pridali dvere do garáže. A potom tu nastali také malé zmeny v posune dverí a pridal sa nám tam krb ešte. Tak idem najprv to, čo je správne a potom prejdeme na tie veci, ktoré vidím, že tam by sa to dalo ešte vylepšiť. Tak v tom pôvodnom projekte ste mali takto otvárané tie francúzske okno. Potom ste to zmenili opačne. Súhlasím, oveľa lepšie, oveľa funkčnejšie riešenie, logicky. Keď aj chcete výjsť, ak by tam bol nejaký ste mi vravili, že vlastne z tej strany nebude terasa, ale keď tam bude nejaký chodník okolo domu alebo nejaké prepojenie s tou terasou, alebo ak by ste chceli výjsť, tak
stále je lepšie, tieto dvere ako keby vám tu blokujú túto časť a ak by to bolo aj otvorené a potrebujete vetrať, nehovorím, že by to nejako veľmi, tam ten priestor je dostatočne široký, ale je to proste stále tak, že ako keby zacláňa to pri tom prechode, kdežto pri tom novom riešení je to, niekto by povedal, že to isté, ale mne to príde také rozumnejšie, alebo ako by som to povedal, skôr ako keby tie dvere otváram k tej odľahlejšej stene v tej spálni, takže toto za mňa jednoznačne áno, toto je v poriadku. Potom som si tu všimol, že tu nastala zmena v posune tých dverí v detskej izbe. Tiež predtým tie dvere boli úplne že na kraji. Tu by ste mali problém, presne tak ako tu na to vidno. Tie dvere by ste nevideli naplno otvoriť, alebo by ste si vlastne obijali tú stenu s tou kľúčkou. Čiže neviete ich otvoriť na 90 stupňov. Čiže tu na to riešenie s posunom dverí je 100% lepšie. A tu potom bol následne ešte pridaný komín a krb. Takže toto za mňa takisto v poriadku. To miesto tam je logicky umiestnené, čiže ono by sa to, samozrejme ten komín by bolo dobre potom nejako obstávať, aby tam to tak netrčalo, ale to chápem, že je to ešte len projektová fáza. Teraz idem k tým veciam, kde ešte aby som povedal tie dvere alebo vstup zvonku. Vy ste mi písali, že vlastne neviete si, či teda je dobré umiestniť takto technickú časť alebo technickú miestnosť do garáže. Tie dvere chápem, na čo ste pridali, aspoň si myslím. Je to taký vstup zvonku, to umývadlo je tu super, ak tam bude nejaký kotol, boiler, takisto super, v tej garáži to môže byť, čiže tam s tým nevidím vôbec žiaden problém. A ten vstup, mať tam vstup zvonku, aby ste nemuseli chodiť, keď teda niečo na dvore sa pracuje, a aby ste nemuseli chodiť potom napríklad zvonku, ak si potrebujete umyť ruky, ísť vlastne cez tú čistú chodbu niekde k umývadlu, takému technickému, tak tu na tie dvere sú za mňa veľmi dobré riešenie a veľmi dobre premyslený nápad. Takže toto schvaľujem. Čo trošičku, teda ideme teraz postupne ďalej a prichádzame na tú kúpeľňu a na tú technickú miestnosť. Takže za mňa mať práčku so sušičkou v garáži, pardon za výraz, trošku nezmysel. Predsa len v tej garáži sú iné pachy, inak ako tá hygiena v takej technickej časti domu je, by som povedal, niekde na inej úrovni ako povedzme v tej kúpeľni. A preto v garáži teda vojdete, prídete obutá, skôr tam bude ten prach, možno nejaké kamienky, nejaká špina z toho auta, v zime, keď tam vojdete s autom, ten sneh, kým sa roztopí, mokro, vlhkosť, proste úplne iný priestor. Čiže ja by som sa snažil v tomto prípade, pokojne tam zanechajte to umývadlo, to tam môže byť, to je fajn, mať také ako keby možno také na prepranie veci nejakých špinavých, alebo niečo, keď tam bude stať, alebo možno nejakú výlevku aspoň si spraviť, ak ju teda potrebujete, možno niekde vedro napustiť, alebo takto, aj keď na to sa väčšinou máme tú vaňu, ale také technické špinavé umývadlo môže tam byť kotol, môže tam byť potom, ak teda bude nejaké tepelné čerpadlo, alebo akákoľvek iná technológia, možno do budúcna nejaký menič na fotovoltiku. Radšej by som tam nechal ten priestor, aby vlastne ste mali tú stenu na tie technológie. Takže tu si myslím, že toto je fajn, ale tú práčku s tou sušičkou by som presunul do tej kúpeľne. Tá kúpeľňa má celkom veľkorysé rozmery na to, aby sa to tam všetko dalo zmestiť. Začnem tým oknom. To okno, teraz ktoré je pekné, široké, máme tam 1,50 m. V tom pohľade z exteriéru vidno, že je to okno vlastne tu na to okno, čiže je to okno vo výške nad úrovňou očí. Takže to okno je takto v poriadku, ale ak by sme mali tu na sprchovací kút, máte tu zakreslený sprchovací kút, tzv. walk-in, to znamená otvorený sprchovací kút, kde sa vchádza, kde nemáte tie dvere. Všetko tak, ako to je,
dá sa to realizovať, len vás upozorním na pár detailov, ktoré občas ľudia zabúdajú. Jeho šírka, tu na to vidím nejaký 1,10 m, to vychádza približne po to sklo. Celkom luxusná šírka, pohodlne, ak by to takto bolo, stačí aj metrový, aj napríklad kút meter na meter je fakt priestranný. Ak by sme išli na takéto, nazvem to nie že hygienické minimum, ale hygienický štandard, alebo taký komfortný štandard, tak stačí nám aj 90 šírka. Takže tu viete ušetriť ešte nejaké ďalšie centimetre. Ale ak by to bol takto otvorený, tak túto stenu odporúčam potom aspoň 1,20 m. Čiže ak by to bola stena 1,20 m, aby ste mali ten walk-in kút, tak vlastne ten zvyšok tej steny, máme tam 2,65 minus 2,20 nám zostáva 1,45 m. Je to stále postačujúci rozmer na to, aby ste tam umiestnili oproti napríklad vaňu, ktorá by mala 75 a ešte stále vám zostáva 70 cm ako keby prechod medzi tou vaňou alebo čo tam bude. Preto hovorím, že čo tam bude, pretože ja už hneď ako som pozeral na ten váš pôdorys a hľadal som tie riešenia, že kam s tou práčkou a sušičkou, tak som hneď uvažoval nad tým, aby som vám dal nejaký konkrétny nápad, s ktorým môžete neskôr pracovať a ktorý prípadne spoločne môžeme potom doladiť už na presné centimetre a na presnú tú funkčnosť. Takže ak by to bol otvorený sprchovací kút, k tomu sa vrátim, tak jediný detail pri tom 1,20 m väčšinou to kotvenie tých sklenených stien sa robí takto, aby tá stena v tomto bode nerezonovala, aby proste sa to netriaslo, aby to nebolo ako keby tak slabo ukotvené, lebo to sklo, keď má 1,20 m a nemáte ho zakotvené, tak ono zvykne ako keby na tom konci, keď do neho jemne ťuknete, tak môže sa trošku triasť. Nie je to tak úplne, že 100% stabilné, preto sa tam dávajú nejaké také vzperné tyče alebo tie kotvy. A ak by ste tam mali takto to okno, tak tu môže nastať presne ten problém a vo väčšine prípadov aj nastáva, že takto tú tyč tam nemôžete dať. Existuje druhá možnosť, keď sú to kratšie steny, tak tie väčšinou sa kotvia takto. Len tí výrobcovia, záleží od toho, akú stenu kúpite. Je to také jemné spevnenie. V tomto prípade asi by bolo pri takejto 1,20 m stene asi najideálnejšie, keby sa to kotvilo vlastne priamo do stropu, takže ide tam ako keby na konci je kovový profil, ktorý prechádza, alebo teda profil, ktorý je kotví to až priamo do stropu, čiže je to technicky možné, je to realizovateľné. V dnešnej dobe dá sa ako všetko spraviť, len treba s tým rátať, že áno, budeme musieť tam mať možnosť to ukotviť niekde hore. To znamená, ak by boli nejaké sadrokartónové stropy, tiež to nie je problém, existujú na to vruty do sadrokartónu, ktoré to pekne podržia. Je to len čisto dizajnová záležitosť, ale technicky bez problémov. No a toto vám tu teda takto ešte nechám, tú kotu. A ako som vravel, že kde vidím tu priestor na tú pračku, sušičku a na to vylepšenie, tak ak by sme to nechali takto, že tie dvere sú inak fajn, že ich máte takto takmer v strede tej kúpeľne. Akurát, ak by v tomto rozložení niekto sedel na toalete a niekto by prudšie vošiel do kúpeľne, tak môže ho tými dverami trošku tak trestnúť po čele, možno na prebudenie. Ja by som to vyriešil trošičku inak a to by bolo riešenie nasledovné. V tomto prípade, tu keď si to ešte pozriem, overím, ja som si to už predtým kontroloval, tie rozmery, tu nám máte na tú toaletu meter. Takže to je až štandard. A pri tej kúpeľni väčšinou snažíme sa dostať sa na takéto ergonomické by som to nazval minimum, alebo teda využiť ten priestor trošku efektívnejšie, pretože mať v kúpeľni meter na toaletu je, povedzme si, trošičku luxus. Ale keď tam je ten priestor, áno, chápem, že v tej kúpeľni, keď sme tam nemali ešte tú pračku, sušičku, tak to bolo fajn. Čiže ja tam dávam nejakých 80-85, ak by som to tam nechal. Tak povedzme, že to máme takto. A tu na tú toaletu. Tak. Čiže môj prvý nápad bolo minimálne to, že posunúť toaletu, spraviť niekde tu na
práčku plus sušičku a máme tam šírku 3,50, čiže ak vezmem, že máme práčka, sušička, bude mať 60 cm je základ, čiže dajme 70 cm aj s nejakou rezervou. Máme so stanom 2,80, ak odrátame 80 na to vecko, tak ešte stále máme celé 2 metre na vaňu, takže keď by sme aj dali nejakú 180 vaňu, tak stále máme meter na tú toaletu. Tu by sme mali ten gabarit, ten múrik. Prípadne samozrejme umývadla, OK, veľmi dobre vyriešené, takto pri dverách prístupné, čiže tu nevidím nejaký dôvod, tu už sa bavíme fakt len o tom jedno umývadlo, dvojumývadlo, jedno veľké umývadlo, a takisto je tam priestor aj na nejakú skrinku, alebo prípadne tak, ako tam máte načrtnuté veľkú nejakú umývadlovú skrinku. A tu mi však napadlo pri tomto celom takéto riešenie, že ak by som tu toaletu, buď ju chcete mať takto ako keby hneď za dverami, alebo potom by sa to dalo spraviť napríklad, že trošičku tú práčku s tou sušičkou, ja si ich ešte takto upravím, lebo nie sú úplne v mierke, tak dajme to 600 na 600, tak toto je reálny rozmer tej práčky so sušičkou. Ja to takto vybielím, aby sme tam mali len to, čo potrebujeme mať, aby nás to celé nerušilo. Tak, čiže ak by sa tam spravila napríklad pračka, sušička, tak dalo by sa to spraviť aj napríklad takto. Záleží od toho, niekomu sa páči to riešenie, že mať tú sprchu a tú toaletu ako keby oproti sebe. Tiež záleží od toho dizajnu tej vane, ale tu ešte stále vieme na tých zvyšných tých 20 cm si viete spraviť napríklad takú tú stienku s nejakými odkladacími poličkami z tej vaňovej časti a mať tú práčku s tou sušičkou ako keby za dverami odloženú, nie je to tak na očiach viditeľné. Prípadne tu už sa bavíme len o tom, že či tú vaňu s tým veckom, napríklad v tomto prípade, že či by sa to ako keby len zrkadlovo otočilo. Či mám to vecko bližšie, či mám vaňu ako keby v tej čistej zóne pri tej sprche, alebo by som to nechal takto. Ale inak tá kúpeľňa, jediný ten detail myslieť na to, že keď by to mal byť alebo takto. Ak by to bol otvorený sprchovací kút, bez problémov riešenie. Ak by ste ale potrebovali klasický uzatvorený sprchovací kút, tak potom tento detail bude problém. Pretože ten sprchovací kút má 1,90 m až 2 m to sklo a vy tam to okno budete mať, čiže tam to neviete potom nadpojiť. Čiže to sú presne tie veci, ktoré riešime už potom, keď navrhujem ten interiér na mieru, že ideme fakt po tej funkčnosti. Ak tam trváme na tom walk-ine, pokojne to takto môže zostať. Ak ešte teraz neviete a uvažujete, že ten sprchovací kút možno by tam ste chceli spraviť uzatvorený, tak máme možnosť buď upraviť to okno ešte kým je teraz, alebo potom preusporiadať celú tú kúpeľňu a napríklad ten sprchovací kút dať niekde za dvere, alebo proste posunúť to tak, aby ten sprchovací kút nebol pri tom okne. Pretože vieme spraviť sprchovací kút možno za dvere. Ak by sa dali, tak dvere sa ešte dajú posunúť a spraviť sprchovací kút a spraviť tu na umývadlovú časť. Alebo spraviť v tejto časti sprchovací kút možno s vaňou a v tejto časti spraviť umývadlo s toaletou. Čiže to sú tie riešenia, ktoré teraz je to všetko ešte otvorené a ako ste sa pýtali, že či to musíte mať úplne teraz presne premyslené pri tom stavebnom, ako keby pri schválení pri schválení vlastne stavebného projektu, tak áno aj nie. Keď to máte už vopred premyslené, je to super, lebo nemusíte na to myslieť počas tej realizačnej fázy. To znamená, nespraví sa to, že niekto by to na tej stavbe zrealizoval zle a potom zistíte, že OK, zabudla som povedať,
majstrom, že vlastne tá kúpeľňa bude trošičku inak. Ak by ste to poslali aj takto na schválenie a kým čakáte na to stavebné konanie, tak my to vieme preusporiadať a len sa to potom upraví v rámci tej projektovej fázy a fázy, aby vlastne ste už tú kúpeľňu mali vymyslenú. A kým príde na tú realizáciu, tak aj tak to funguje väčšinou na tých stavbách tak, že spraví sa niekde hlavný odpad, niekde ako keby v tom ešte v rámci toho podlahového potieru a odtiaľ sa vedú potom priamo odpady k jednotlivým ako keby k jednotlivej sanite. To znamená, ak ten odpad bude, samozrejme do toho odpadu najlepšie, aby išlo priamo, aby sme mali blízko, tam sa väčšinou sa dáva toaleta, tam ide ten najhrubší odpad. Čiže je dobre vedieť aspoň kde bude to vecko, aspoň približnú polohu, aby sa to dalo potom napojiť. A preto je dobre to riešiť ešte, kým je to takto na papieri, lebo vtedy vieme vyskúšať viacero variant a vieme nájsť tú ideálnu kombináciu, ako to celé tam mať usporiadané a aby to bolo, ako sa hovorí, na mieru, aby to bolo funkčné pre vaše požiadavky nielen teraz, kým ste dvaja, ale aj keď tá rodinka sa rozrastie, tak aby, ja vám viem už potom odporučiť, čo by bolo lepšie, koľko tých úložných priestorov asi tam bude treba. Taký malý tip, nikdy nie je dosť pri rodinke, takže možno tá funkčnosť, kam tu vecko, aká veľká vaňa, čo budete častejšie využívať. Mám klientov, ktorí riešia častejšie, teda fungujú v rámci hlavne na sprchovacom kúte a tá vaňa je fakt len pre deti do určitého veku. Čiže vtedy tá vaňa môže byť menšia, stačí 160, napríklad nepotrebujeme veľkú vaňu pre 1,80 m až 2 m pre dve osoby naraz. Ak sa radi kúpete a možno chcete si dopriať kúpeľ spoločný s manželom, tak potom áno, je tam tá možnosť, poďme, vymyslíme nejakú peknú veľkú vaňu a ostatné tam prispôsobíme. Ale celkovo tá kúpeľňa má dostatočné rozmery na to, ako vidíte, aby sa to tam všetko pomestilo. Samozrejme, tu máte potom ešte druhé vecko. Je to tak akurát, je tam priestor aj na to umývateľko, čiže je to v poriadku. No a potom sa dostávam k tej dennej časti, kde ste mi písali, a ešte preskočím, vrátim sa naspäť, teda, že či tá chodba, tam bola tá otázočka, či je chodba dostatočne priestranná. Ja som vám to už telefonicky potvrdil, teraz vám to potvrdím ešte raz. 1,40 m je dostatočná šírka svetla na to, aby tá chodba pôsobila priestranne a pohodlne. Stretávam sa s projektami rodinných domov, kde tá chodba je 1,20 m, 1,10 m a má 8 metrov dĺžku a vtedy už je to také, že tam už potrebuje fakt to presvetliť, aby tá chodba nepôsobila fakt ako taký tmavý tunel, ale vo vašom prípade 1,40 m úplne bez problémov a ako ste už povedala sama, ak tam spravia sa dvere s nejakým svetlíkom, tak vlastne to prirodzené denné osvetlenie z tej garáže asi veľmi nie, ale z tej spálne vlastne vám to cez deň to bude pekne osvetľovať, že nebude to úplne tmavá tá chodba a plus keď tam dáme keď si to pekne nasvietite tú chodbu alebo nejaké nočné orientačné osvetlenie, tak bude to pekné, bude to taká efektná, síce dlhá chodba, ale v tomto prípade nemyslím si, že 1,40 m by bolo málo, čiže ani by som to nerozširoval nejako, nepotrebujete to nejak uberať teraz z tých izieb. No a ideme teda k tej kuchyni. Vaša prvá otázka bola, či teda neurobíte nejakú nepraktickú hlúposť. Základné rozloženie je fajn, obývačka, nemám čo vytknúť, nie je tam žiaden nejaký funkčný, nejaký detail, ktorý by niečomu prekážal. Celá presklená stena, tu sa bavíme len o tom, že budete vidieť tú zadnú časť tej sedačky. To znamená, keď už budete kúpovať tú sedačku, tak potrebujete pozerať sedačku, ktorá má aj vzadu, takto musíme vynechať z výberu tie úplne že low-costové sedačky, lebo tie majú vzadu väčšinou len taký čierny, takú látku, ako keby nejakú textíliu, tkanu alebo netkanú, neviem, také fakt, neviem ako sa to presne nazýva, ale proste je to len tak, že tá sedačka sa prisunie k stene. Pri strednom a vyššom segmente vlastne tie sedačky už sú plnohodnotne čalonené z každej strany, čiže tu len tento detail, aby ste tam vlastne nevideli tú zadnú stranu, aby ste na to mysleli, keď budete objednávať. A čo môže byť akurát rozdiel, ak by tam priamo pražilo slnko, ale čo si nemyslím, keďže tu máte aj ten presah strechy,
tak môže sa stať, že po rokoch povedzme tá látka by tam mohla byť niekde vyblednutá. Ale to je otázka, ktorá môže nastať, nemusí nastať. Ak tam bude nejaké vonkajšie tienenie, nejaké exteriérové žalúzie, ak by ste tam chceli mať, alebo stačí nejaký záväz zaclona, tak myslím si, že vôbec to nemusíte teraz sa tohto obávať. A to najdôležitejšie teda, tá kuchyňa, ja som si to takto premazal, teraz to vrátim a spravím to takto. Vy tu máte teraz vlastne načrtnutú tú kuchyňu do L-ka, vysoká zostava s prechodom do špajze, alebo teda do komory. Tu máme zatiaľ dres, varná doska na ostrovčeku. Skontroloval som tie rozmery, trošku to nie je úplne že správne. A čo sa stalo? Tento rozmer, ktorý máte tu na 90 cm v projekte, je to málo. V rodinnom dome, možno ani v bytovke by som to takto nedal. 90 cm, keď tam má byť tá umývačka riadu a mala by sa otvárať, minimálne medzi dvoma tými ramenami kuchyne ideálny prechod je 1,20 m a viac. Takže toto, čo tu máte nakreslené, je veľmi blízko. Ono to tak teraz vyzerá, že máte tu aj veľký stôl. A takisto tento ostrovček, vy ste mi písali, že či sa tam zmestí jedálenské sedenie. A či sa vám pohodlne zmestí ostrovček aj s prípadným barovým sedením. Tak odpoviem hneď na tieto otázočky. Ostrovček 80. Ak tam chceme dať prípadné barové sedenie, potrebujete pridať ešte nejakú dosku a ten bar si tam vytvoriť, lebo 80 je málo. A 60 je štandardná hĺbka tých skriniek, teda 51, 55. A potom, aby ste tam vedeli si sadnúť pod to aj vlastne zasunúť sa s nohami, tak potrebujete, štandardné sa robia tie ostrovčeky 90 cm. Čiže 10 cm by sme potrebovali pridať. Ďalších 30 cm to potrebujeme presunúť ako keby ďalej. No a potom tu máme trošku pre mňa znovu prekvapivo jedálenský stôl, ktorý má meter na 2 metre. A minulý týždeň som presne riešil jeden audit, kde znovu bol takýto veľký jedálenský stôl, tam bol až 2,40 na meter. Neviem, prečo to tí projektanti robia takto, že tam dajú také veľké stoly a dajú tam 2, 4, 6 stoličiek, pretože pri 2-metrovom stole bežne na tú dlhú stranu dáte 3 stoličky, to máme 3 a 3 sú 6 a na tú šírku ten meter je fakt akože luxus, ale keď tam dáme aj 90, tak bez problémov vlastne 2-metrový na 90 a ten stôl je pre 6 až 8 ľudí úplne bezproblémový. To znamená, ten stôl je trošičku väčší, ako by mal byť. No a keď to celé teda poposúvame a keď by som to mal vám ukázať, že čo to spraví, tak vlastne ja som to vymazal. Tu som už spravil ten kuchynský ostrovček, tú dĺžku som nechal tak, ako bola, len som ho upravil na tých 90 cm a tu som nechal ten minimum, ten 1,20 m. A ako som spomínal, kvôli tomu, že ak, samozrejme ja chápem, že ešte nemáme tú umývačku, ale ak tá umývačka sa otvorí, tak len tie dvierka vám vezmu nejakých 72-75 cm, podľa toho, ako bude vysoká tá kuchynská, ako keby tá pracovná plocha, a potom, aby ste tadiaľ mali ešte aký taký prechod. Keď by to bolo 90, tak tam je fakt úzky prechod a keď budete mať umývačku otvorenú, tak tam proste budete ju prekračovať alebo neviete tam mať fungovať okolo nej. A hlavne, keď by ste potrebovali, že z drezu vykladať a ešte z niekde, ak budeme mať tu teda varnú dosku, tak z jednej aj z druhej strany niečo oplachnúť z varenia, tak to by bolo veľmi nekomfortné a nefunkčné. Čiže preto ten 1,20 m. 90-ka kuchynský ostrovček stačí k tomu, aby ste tam vedeli mať aj teda nejaké barové sedenie. No a potom sa stane to, že keďže sme to celé posunuli, tak logicky potrebujeme posunúť aj ten jedálenský stôl. A v tomto prípade vychádza takto priamo, ako keby v tom čelnom pohľade, keď sa prichádza do tej dennej časti. Takže bol by tak priamo oproti chodbe. A ak by som ho mal takto, zámerne som ho dal pre ten väčší, teda 2-metrový na 90, teda pre 6 až 8 osôb, aj keď viem, že zatiaľ ste ešte len mladá rodinka, ale len aby som vám ukázal, čo to spraví s tým priestorom. Ak by ste potrebovali mať plnohodnotne, že proste máte fakt veľa návštev, čo ste mi písali, že tie návštevy sú tak len bežné, a že nie je to tak, že
potrebujete fakt veľa toho úložného, ale toho jedálenského stola, tak asi by som pouvažoval buď nad menším stolom, ale v tomto vašom priestore si myslím, že ešte krajšie by ukázal okrúhly stôl. Ešte by som ho možno aj takto rovno, alebo potom takto. Pretože on pôsobí tak trošku menšie, alebo tak ako keby lepšie sa obchádza okolo neho. Nie sú tam tie rohy. Nebajme sa o tom, že či zabere viac miesta alebo menej, ale pre daný priestor si myslím, že by to je lepšie riešenie a môžete si dať bez problémov okrúhly stôl, ktorý v prípade nutnosti párkrát do roka, keď potrebujete vlastne viacero ľudí mať pri stole, tak viete si ho rozložiť na oval. Tu som vám dal okrúhly stôl taký 1,20 m priemer, to znamená pre 4 osoby s takými tými pohodlnými kresielkami, ktoré sú obľúbené, takéto pohodlné sedenie, tak úplne, že komfortný rozmer a viete si to stále rozložiť a v danom priestore si myslím, že aj pohľadovo ten okrúhly stôl, aj keď nebude úplne že v linii s tou chodbou, tak to inak vyzerá, ako keby ste tam mali rovný ten stôl a bol by mierne vyosený, tak vtedy ten pohľad, a to už sa bavíme o detailoch, ale keďže ja som detailista, ten dizajn je hlavne aj o tých detailoch, o tej funkčnosti, o tých detailoch, tak ten okrúhly stôl si myslím, že v tomto prípade bude lepšie riešenie, lebo tam nemáme ako keby nevnímate ten začiatok, ten koniec, či to je úplne rovno, či to je zalícované, či nie. Kdežto keď by tam ten stôl, tak tam ja by som išiel do toho, že ten stôl, by som si ho stále dával, aby proste mi sedel úplne, že za rovno s tou chodbou. Alebo ak viete, keď bol trošku vyosený, tak na tej dlhej chodbe ako keby tie oči to tam uvidia, že trošku to uteka. Čiže inak tá kuchyňa, je to presne o tom, ako aby sa to rozložilo nejako funkčne. Ak tu budeme mať tú vysokú zostavu, tak samozrejme niekde potrebujeme mať chladnička, rúra, mikrovlnka, a nejaká potravinová skrinka, alebo teda kávovar, alebo čo už by ste potrebovali. No a potom vieme využiť túto dlhú stenu a tam rozmiestniť, väčšinou sa to rozmiestňuje ako keby, keď už máme chladničku, tak ako keby tá postupnosť tých krokov, čiže vyberiem potraviny, niekde si to potrebujem zložiť na nejaký kúsok pracovnej plochy a niekde ich oplachnem, umyjem a potom ako keby máme prípravnú zónu a potom máme zónu varenia. Čiže ak by to bolo pri stene, tak takto. Ak ste skôr, že varíte a chcete mať kontakt s tou obývačkou, možno s hostiami, alebo proste nevadí vám, že že na tom kuchynskom ostrovčeku bude aj to varenie, aj tie hrnce a že to bude treba trošku, že to je viac na očiach, tak potom samozrejme aj tá varná doska na tomto a v tom prípade ten dres, aj tá umývačka bez problémov, tak ako to máte v tom projekte. Ale hovorím, to už je presne o tom vyriešiť tento kút, aká bude tá spodná skrinka, aby to sadlo na centimeter, aby sme presne vedeli povedať, kde má byť rozvody, vody, odpad, elektrina k umývačku riadu a tak ďalej a tak ďalej. No a ešte vy ste mi tam dali tú otázočku, aké je riziko prehrievania domu s takto riešenou presklenou stenou v obývacej miestnosti. Potom ste mi poslali ešte tieto návrhy od projektanta. Tuto vyzerá super. Tieniť sa to dá. Čiže tu som si nevšimol, nevidím žiadne nejaké tieto. Vidím, že on vám tu aj nakreslil ten dopad toho slnka, ako keby z tej južnej strany. A bavíme sa o tom, že v lete, keď to bude takto, keď je to slnko najsilnejšie, tak mne to tiež vychádza tak, že ten presah strechy, a nemám to presne spočítané podľa toho uhla dopadu, ale ten presah strechy by mal presne spraviť tento efekt, aký tu máte, že to slnko vám tam nebude priamo páliť. Druhá vec je v zime, kedy to slniečko bude nižšie a vlastne v zime vám to slnko môže priamo svietiť, ako keby do toho interiéru, ale vtedy to má zase tú výhodu, že vám to ako keby zohreje ten interiér prirodzene. To znamená, povedzme si, viete ušetriť na kúrení, lebo to slniečko vám tam prehrieje ten interiér, ale ak by bol problém s nejakým prehrievaním, ako keby možno koncom jesene, keď ešte slnko môže byť silné a už je nižšie, tak skôr to vidím tak, že by to svietilo. Nevie, že asi vám to nebude nejako prehrievať celý ten interiér, že priamo by vám to nesvietilo. Minule som riešil takýto dom, ktorý bol vyslovene na kopci a
tú presklenú stenu mali na južnú stranu, kde to priamo pálilo, čiže nič tam netienilo, tak vtedy áno, vtedy sa môžeme o tom baviť, ale stále tam je ten presah strechy, ktorý, aj keď to slnko bude nižšie, no tak teraz to len ako strieľam, povedzme potiaľ to, možno vám to presvieti. Nemyslím si, že by mal byť nejaký problém s tým nejakým extrémnym prehrievaním. Skôr to vidím, že v zime výhoda a ten výhľad, keď tam máte krásny a stojí za to, tak paráda, to by som to tak možno nechal. A ešte vám to teda prepnem a ukážem vám to v takej jednej aplikácii, vám to pošlem aj v rámci toho celého auditu, kde som si našiel tú vašu lokalitu a dá sa tam pekne nasimulovať napríklad v dnešný deň, ako to slniečko vám tam bude svietiť, aby ste to mali 100%, ste si to vedeli predstaviť. No a tu je tá aplikácia, volá sa to Shadow Map a tu som si našiel tú vašu lokalitu a tu som doplnil ako keby takú tú kocku, približne ten tvar a umiestnenie toho vášho domčeka. Vy odtiaľ máte vstup a tu je vlastne tá juhovýchodná strana, to sú tá spálňa, tie detské izby a odtiaľ to by malo byť vlastne ten otvorený, ten presvetlený, tá stena v tej obývačke, ten štít, čiže tá denná zóna s tým výhľadom pekným. No a v dnešný deň to teda vyzerá takto, že toto máme to ranné slnečko, kým vychádza, tu máme výšku, ako keby nad obzorom, alebo teda pod akým uhlom. Čiže 7.50 pekne do tej spálne, ráno vám to vie, podľa toho, kedy vstávate samozrejme, ale napríklad dnes o 7, o 6.40 už pekne začína svietiť, čiže pekne vám to vie do poludnia tú nočnú časť, tú spálňu a tie detské izby, vlastne tam by dopadalo. Tu máme obed a už postupne sa presúvame od obedu. Popoludní sa vlastne presúvame k tej dennej zóne, kde máte tú presklenú časť. Len ak sa pozriete, tak vlastne tá výška toho slnka momentálne, a čím ide viac do leta, tak samozrejme to slnko bude vyššie, tak je celkom vysoko. Čiže možno toto prebrať, nemám presnú výšku toho projektu, čiže to je vec, keď ten projektant to má v tých pohľadoch a má to v presných mierkach, tak vie to prepočítať pod akým uhlom, teda pod tým uhlom, keď to tam dáme, že kde to slnko dopadne. Že či to prestrešenie, akú časť toho priamého slnka vlastne zachytí. A postupne tuto máme, ako to zapadá, tak vlastne až keď to bude takto, povedzme si, možno keď to pozerám podľa projektu, tak vlastne až keď to slniečko by bolo niekde až k večeru, uvažujem, že či by vám to nejak neprekážalo priamo, že by vám nesvietilo na tú televíznu stenu, ale vyzerá to tak, že ani nie, až keď to bude, a to už sa bavíme fakt, že podvečer. A v zime samozrejme to môže byť, ale na to máme záclony, závesy alebo nejaké tie exteriérové žalúzie a toto už nám tieni ten kopec, ktorý tam máte na blízku. Čiže pošlem vám aj tento link k tomu, môžete sa s tým takto si to nasimulovať, verím, že vám to pomôže. No a ďalším krokom teda bude tento audit si to prejsť doma s manželom, prediskutovať a prípadne doladiť už priamo s projektantom tie veci, ktoré viete, že ten audit vám ukázal, že takto to chcete mať, ale samozrejme v ideálnom prípade kedykoľvek sa na mňa môžete obrátiť a môžeme sa pozrieť, minimálne by som išiel do toho vyriešiť tú kúpeľňu a tú kuchyňu kvôli tým rozvodom. Voda, odpad, osvetlenie, elektrina, aby ste toto mali vlastne pekne naplánované už v rámci tej projektovej fáze. Takže toto by bol ďalší krok v rámci môjho Dream systému, čiže začali sme tým záchranným auditom, ale nemáme tu veľa čo zachraňovať, sú to fakt len maličkosti a ten ďalší krok je vlastne tá funkčná dispozícia už priamo na mieru pre vašu rodinu, pre vaše požiadavky a aby to aj ergonomicky fungovalo.